Policajti čím ďalej tým intenzívnejšie kontrolujú situáciu na cestách. Zo svojej garáže vyťahli aj motorky. No veľmi dobrá manévrovateľnosť, vieme veľmi rýchlo dostihnúť priestupcu. Policajti práve vyrážajú na hlavný ťah Košice-Zvolen. Pozrite sa, čo to urobilo s vodičmi. Ako náhle ich v spätnom zrkadle zbadali, radšej spomalili. Na motorke sa perfektne sleduje premávka, napríklad aj takáto jazda na trojprúdovke. Vodič z Nových Zámkov bol natoľko sebecký, že sa nestiahol do svojho pruhu a ľavý blokoval. Na toto sa vodič okla vykašľal a všetky autá obehol sprava. Policajti motorkári však sledujú aj iné porušenia. Nebezpečné predchádzanie, telefonovanie počas jazdy, to isté s pásmi. Pocit, ktorý teraz prežíva vodič Chevroletu, vie si len málo to chcel zažiť. Pred ním policajt, za ním policajt. Urobil priestupok a policajti motorkári ho práve odprevádzajú na miesto, kde ho minimálne pokarhajú. Odbehali ste zákaze predchádzania na plnej čiare. Policajti totiž voči agresívnym vodičom vytiahli všetky svoje zbrane.